Prague Promotion uvádza Водный гольф Я сделаю это. и танцы со светящимися рыбками. А вы научились шутить? Hey, want to hear my impression of you in about 3 seconds? Ну, sajac. No počkaj! Otec nás v tom kisve. Scenár Kurlianský chajt. Režia Kotenočkin. Výtvarník Rusakov. Na slovenskom znení spolupracovali Ivan Podlesný, Dušan Kolár, Eva Pospíšilová, Jana Děkanovská, Roman Mihina a Pavel Skalický. Pre Prague Promotion v štúdiu Jupiter vyrobila Pulp Fiction v roku 2008. O, sajac, no počkaj. Koniec.